Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Mám zlomený maliček a prseniček, píšu jak pri epileptáku. Čo si robil? Kde si pchal prsty? Čo? Počkaj. By som vám ukázal niečo, ale neviem, či to bude vidieť. Asi nebude vidieť. Možno keď sa pozriem. Není to tam. Chcel som vám ukázať, že keď som bol menší, ono to je vidno v IRL, keď si som išiel na bicykli a majú si niekto pri bloku alebo tam, kde bývate, kopčeky, to si chalani spravili proste z hliny aj z prachu aj z kokotín, proste kopčeky, aby si vedel skákať na bicykli BMX-kami a tak. No tak na to sme chodili a tam bol proste, nebol piesok klasický, ale čierny asfalt. Alebo taký čierny prach proste. Ono to bolo kvôli tomu aj, že ono sa to nám popiť na tom šmíkalo. On si proste, no proste to bolo také, že neviem kvôli čemu to tam bolo. Škvára, neviem čo, jak to povie po česky. No a my sme tam chodili skákavať, ale že sme posledný skok, jak chlapci. A normálne som sa rozbehol proste na úplne najťažšom prevode, na sedmičke, dole kopcom. Vyskočil som. Jak som dopadol s predným kolesom, tak sa mi zrobila osmička a jak sa to koleso krútilo, tak jak keby automaticky mi dalo brzdu, lebo sa zaseklo. Kamoško, ja som jebol hlavou od volant, vybilo mi dých, zrobil som asi 4 kotrmelce, došúchaný celý, a dodnes mám jak keby, jak som sa došúchal, tak ja napríklad v lakti mám dodnes jak keby ten piesok. Tuto v hlave mám, potom mám v kolene, a v ramene. Si predstav, že ak som prišiel napríklad na pohotovosť, tak oni mi to nevybrali vonku. Oni mi na to nastriekali dezinfekciu, na to čierne. Mi nastriekali dezinfekciu a mi to zafačovali celé čierne. V hlave piesok, ukázal by som ti. Počkaj. Možno to bude vidno. Inak toto tu na. Táto jazva, to je od ceruzky. Spolužiak mi hodil šipku cez celú tredu ceruzku do hlavy, sa mi zapichlo. Počkaj. To není vidno. No to by malo byť modré. Možno by som to odfotil. Aj v líci mám. Neviem. To je také, stále mi hovorili kamaráti v škole, že som popísaný od pera. A to bolo, nebolo pero, ale to bolo vlastne ten piesok pod kožou. Či som mal pokarhanie? Jo, nie som na to hrdý, ale mal. Som bol v zlej partii ľudí. To nehovorím, že som ja bol svätý alebo niečo, ale jednoducho s kým si, taký si, jak sa hovorí. A v tú dobu som nerobil zlobu, ale ani som tej zlobe nebránil, vieš. Jestli byl tento příběh pravdivý, to se dozvíme na konci pořadu. Ja, že najväčší prúser som spravil osobne, je, že som rozbil celé okno. Tak to jak máš, je to veľké, čo sa preklapá, a pod ním je to menšie, tak to som celé rozbil. Pretože som sedel pri ňom na parapete a pri tom bol spolužiak. A normálne kamoš. Len mal asi 120 kg, jak Nesta. No a sedel na lavici a ja som chcel pod neho podkopnúť lavicu, aby spadol, vieš. No tak som sa oprel s tou nohou o lavicu, zaprel som sa do okna zo skla. Samozrejme, tupa baganža, som nedošlo, že to sklo nevydrží. No a ja namiesto toho, aby som pod ním podkopol lavicu, tak ja som sa celý zasunul do okna. A celé okno vybuchlo. To nebolo také, že by prasklo, ale ono, jak som sa zatlačil do okna, tak ono celé okno vybuchlo. A počkaj, taká na celú triedu, že rovno dozor z konci chodby, šprinty do našej, a videl ma proste, jak sedím zapichnutý v tom okne, a ja že pozeral som na ňu a nevedel som, čo mám vymyslieť, a ja že som sa oprel, ale puklo a proste ničovina úplná, ale keďže ma mali učiteľe radi, ja som nerobil problémy nikdy, tak iba mi to dali preplatiť a pohoda. Nieco tak podivného sa přece nemohlo stát. Omyl. Pravda.
Tohle se stalo jednomu dělníkovi na pobřeží Mexického zálivu. Skôr vám poviem trapas, čo sa mi stal. Ono to nebolo, že... Ono to bolo na základnej škole a... Po základnej, teda po vyučovaní som chodil na plavareň, inak hrdlo mi už nestia. Som chodil na plavareň a môj oco vtedy mal Opel Astru modrú. Takže auto. A volal mi, že... Ja som mu volal, že počúvaj, že príď pre mňa, lebo mám mokrú hlavu a že nechcem prechladnúť, že rovno naskočím do auta. A on že dobre, že za 5 minút som tam. Vyšiel som o 5, 6, 7 minút som vyšiel vonku a pozerám Opel pristavený. Rozbeh ku autu, sadol som do auta dozadu. Nie, ja som sadol dopredu sa mi zdá. Áno, vedľa neho. A pozrel som sa vedľa seba. Ja som ešte niečo vyberal z tašky. Ja že čau. Pozrel som sa vedľa seba a tam úplne iný typek, nejaký proste čavo s okuliarmi na mňa pozera, ani slovo mi nepovedal. Pozrel som sa na seba, tam nejaké decko, úplne random zo školy, ale obidvaja boli ticho. A ja normálne, a ja kúkam. A vtedy sa mi to spojilo, že ach ty kokot, že ty si dobrý kokot. Tak som len povedal, že pardon, vystúpil som, zavrel som dvere a išiel som rovno. Aj keď oco tam niekde stal vzadu s autom pristaveným na parkovisku, ja som šiel rovno a volám mu, že počúvaj, žijem tu za roh a príď po mňa. Počúvaj, on šulal sa jak blázon, kúkal na mňa, že či jebe. Mej cudzému typkovi som nastúpil do auta a pohodička. Témňaž nemožný. No, to bola jeba. To mám dodnes, dodnes si pamätám, jak vyzeral ten typek. Vyzeral jak hente čavo s Futurami, či nie, počkaj. Nie s Futurami. No proste si predstav klasicky, nie že tučný typek, ale pribratejší typek, bez toho, aby mal vôbec hociaký chlb na tvári, také trošku baculko a okuliare. Také klasické, profesorské. A pozeral na mňa, že čo robím. No, som utekol preč. No také dačo, len také dačo, no presne také dačo. Taký nejaký typek. Ale nemal také vlasy, no. A takto na mňa pozeral, presne. Takto. Bulet. A mám plno trapasov, ale že reálne také, čo som sa reálne že hambil, to asi nie. Raz ma pristihla teta kradnúť. Na Bulharsku kradli také malé modely lietadiel. Akože boli sme tam 6 chlapci a ja som chodil kradnúť, lebo som bol najmladší, lebo ma nahúskali. Tak som ukradol asi 6-7 a už som tak ukradol, že už nebolo na regále nič. Prázdny regál. Som nemal čo kradnúť. A videla stále, že chodím za roh a to im som nosil bratrancom. Tak prišla za roh a oni tak naskladané modely lietadiel. Až povrch. Máme meter a pol. A oni, že to skade máte. A všetci samozrejme prst na mňa. To mi to ukradol. No ty kot. To si malý zmrt. Toto som mohol mať. Zmenši si hlavu.